Možno teraz sledujúc túto liturgiu si dávate otázku, aký zmysel má táto liturgia. Prečo sa stretávame pri tom, čo už stáročia je staré. Dnešný človek predsa len už má iný spôsob prejavu, iný spôsob kultúry ho nejakým spôsobom ovplyvňuje. Kvôli čomu sa vraciame kdesi až tam, kde začala vlastne cirkev. Aj pre mňa osobne ako biskupa by bolo teraz jednoduchšie sa postaviť na ambon a vidieť vás všetkých, tak vám hovorím. A predsa pridržujúca týchto rubrík, ktorých sa pridržávali prví apoštoli, uvedomujem si jednu skutočnosť. Je dôležité vrátiť sa do tých prvých storočí preto, aby sme jasne pochopili, čo to vlastne znamenalo pre prvých kresťanov stretnúť sa na modlitbách. Oni nešli na nejaké kultúrne podujatie. Oni nepripravovali nejaké extra špeciálne fóry. Oni sa zišli tak, ako sme sa zišli my teraz. Prišli, poukázali na knihy, ktoré sú tak veľmi dôležité tým, že kňaz, biskup sa s nimi prešiel pomedzi ľud, držiac evanjelia, starozákonné čítania, novozákonné čítania. Potom sa pomodlil, vedomí si toho, že to stretnutie vlastne je stretnutím tých, čo sa obracajú k Bohu. A potom si sadli a rozprávali o tom, čo bolo počuté, rozprávali o tom, čo je dôležité pre kresťanský život, tak, ako ja rozprávam s vami teraz. A čo vám chcem povedať? Chcem vám povedať, že najviac táto doba útočí práve na správne chápanie spoločenstva ľudí a najviac táto doba útočí na to, aby človek rozvitý v spoločenstve nemohol byť ani sám v sebe harmonický a nemohol ani sám v sebe pochopiť všetko to, čo pre neho Boh učinil. Liturgia je teda predovšetkým spoločenstvom zídených ako jedna rodina pri modlitbe smerujúc svoju myseľ k spoločnému Otcovi. My sme dnes už liturgiu viac menej postavili do pozície povinnosti. A tak veriaci sa pýtajú, a máme povinnosť ísť, lebo je prikázaný, či nie je prikázaný sviatok. My sme dnes liturgiu, teda spoločenstvo modliacich sa, posunuli do pozície akejsi kultúrnej zložky. A bude tam aj chór, a bude sa spievať s kytarou, alebo prídu tam aj nejakí iní spieváci. My sme dnes liturgiu nejakým spôsobom posunuli nie do toho správneho svetla. A vnímame ju ako nejakú kultúrnu záležitosť, ktorá je dôležitá, keď prídu Vianoce, Veľká noc, a vtedy sa nám dobre cíti a dobre sa nám spieva, lebo je to čosi výnimočné. Liturgia je predovšetkým spoločenstvom modliacich sa s Kristom uprostred. A toto sa vlastne deje teraz. Keď nie nejaké výnimočné veľké obrady robíme, prišiel som medzi vás ako jeden spomedzi vás, ktorý má tú povinnosť vám zvestovať Krista. Aj tak sa cítim ako jeden z vás, avšak s tým vedomím zodpovednosti, že mám vám povedať čosi, čo je veľmi dôležité pre spásu vašej duše. A dnes vám chcem povedať, dávajme pozor, aby sme naše liturgické stretávania, aby sme cirkev ako takú nezúžili na pojem nejakej inštitúcie, ktorá jednoducho nám naháňa či už strach, alebo jednoducho máme pred ňou pocit akejsi povinnosti. A ono to tak nie je. Cirkev je spoločenstvom ľudí, bratov a sestier toho istého Otca. Mnohí psychológovia hovoria, že cirkev dnes prehráva u ľudí práve preto, že ľudia nemajú radi inštitúcie. No povedzte, kto z vás radí na úrady, aby si vybavil nejaký ten papier, potvrdenie, alebo nejaký doklad. Kto z vás má rád úrad ako taký, kde vás šikanujú tým, že ešte taký korok treba doniesť a ešte toto treba doplniť a tamto nesprávne máte vyplnené. Človek dnes nemá rád inštitúcie.
A tak moderný človek, ktorý započítal medzi inštitúcie aj cirkev, nemá rád cirkev. A u mnohých moderných či postmoderných ľudí je často počúvať tieto slova: ja v Boha verím, ale cirkev nepotrebujem. Pritom ani sám si neuvedomuje, ako veľmi si odporuje týmto hovorením, lebo Boh je ten, ktorý je strojcom cirkvi, teda rodiny veriacich, ktorá potrebuje sa stretnúť so svojím Bohom v spoločenstve a s Kristom uprostred. S Kristom, ktorý povedal: tam, kde dvaja či traja sa zídu v mojom mene, ja budem medzi nimi. A takto vyzeralo to prvé kresťanské spoločenstvo. Tá prvá cirkev, tá prvá liturgia slúžená v Jeruzaleme, lebo tam vznikla cirkev, vtedy, keď zostúpil Svätý Duch a 4 000 ľudí naraz uverilo Krista, už to bolo spoločenstvo ľudí veriacich, ktorí mali tú potrebu, kde si sa stretnúť, kde si sa spoločne modliť a kde si toho Krista, ktorý sa nám zanechal v Eucharistii, aj prijímať. Túto liturgiu teda dnes slúžime preto, aby sme si viac uvedomili potrebu stretávať sa ako jedna rodina. Rodina, ktorá je odkázaná na Božiu milosť, rodina, ktorá síce nehľadá nejaké extra výnimočné obrady alebo kultúrne vložky, ale hľadá Boha. A to počúvajúc Božie slovo, počúvajúc vysvetlenie Božieho slova a uvedomujúc si blízkosť Krista, ktorý sa v Eucharistii k nám približuje.